Toto sú 3 bláznivé podniky, ktoré odporúčam v Tesalonikách. Tie sa v noci menia na mesto plné energie, hudby a svetiel. Jeho živé uličky vás vtiahnu svojou atmosférou a vôňou na ochutnávku špecialita drinkov. No, noc nie je až taká dlhá, aby ste všetko stihli, preto choďte najprv do baru Thermaikos. S výhľadom na more vám namiešajú čo len budete chcieť, keďže nápojový listok tu nemajú. Dávam si gin tonic, cenu zistím až pri platení. Za 2 drinky, fľašu vody a arašidy iba 15 € odľahlo mi a s alkoholom nešetrili. Margarita Pizza je skvelá reštaurácia na obedy, kde sa iba za 9 € najete jak nikdy. Lepšie cestoviny som nemal ani v Taliansku. A ak chcete ochutnať niečo miestne, skúste na prvý pohľad nezaujímavé posedeničko pri ceste s názvom Souvlaki. Jedlo vám prinesie typek krížom cez 5-prúdovú cestu z grillu oproti. No za 7 € ani nebudete hľadať kto je. Majiteľ veľký biznismen, vloček načerbaný rukou na note za kartou radšej neplate. Tesaloniky sú gastronomický raj. Poďte sa tu najesť a sledujte.